Robert Fico považuje vyhostenie troch ruských diplomatov zo Slovenska za falošný prejav solidarity s Českom. Následkom môže byť zhoršenie slovensko-ruských vzťahov. Podľa Fica sa potvrdilo, že táto slovenská vláda je rusofóbna a je to vláda amerických agentov. Fico zdôraznil, že pokiaľ bude vláda poslúchať, môže kradnúť, môže nechať zomierať ľudí, môže robiť čokoľvek. Podľa Fica sa v roku 2018 uskutočnil pokus o vládny puč. Samozrejme s podporou Georgia Sereša. Ten je všade všetko podporuje. To je... Ja si pamätám bojovníkov ešte z detstva proti americkým agentom. To boli teda dobrí bojovníci, ktorí nám hovorili, že Američania nám zhodili mandelinku zemiakovú na naše polia. A aby sme sa im pomstili, tak títo bojovníci proti americkým agentom nás učili, aby sme na 1. mája spievali pieseň na prezidenta Trumena. Keď sa Truman narodil, vyzerali ako krokodíl. Keď ho mama umila, vyzerali ako gorila. Toto fakt áno, a to sme na 1. mája regulárne spievali. A títo bojovníci proti americkým agentom veľmi výdatne pili vodku. Ale dnes sa už svet veľmi zmenil, už je to úplne ináč, lebo bojovníci proti americkým agentom tu furt sú, ale už pijú Coca-Colu. Nie, ja si myslím, že to od pána Fica je taký veľmi logický a premyslený ťah, lebo tak pravda, že on je skúsený politik a nie je hlupák. On stratil svojich voličov vďaka istým svojim spolustraníkom bývalým a teraz sa pokúša získať nových, tak ich odlákáva Kotlebovi. Takýmto spôsobom. Takýmto spôsobom, ale je to teda... Aj sa mu možno dačo podarí. Joj, dúfajme. Ale ono zase, ja by som nepodceňoval toho Georgia Soroša. On má skutočne prsty v mnohých veciach, to by ste neverili. A podľa mňa teda, on má prsty aj v tom, že tu nasadil takých agentov. Napríklad Bašternáka. Áno. Alebo teda no určite, alebo toho, čo balil. No, aby skompromitovali Fica, Kičuru, Bödöra, Gašpara, Imreca, Janko. To všetko Jankovská, to všetko sú agenti Sorosovi, aby skompromitovali Fica, aby dosadili Pellegriniho, ktorý je tiež agentom Soroša. Mm-hmm. Takže treba to vnímať, treba to zobrať vážne. No. Mne sa páči, že Fico má teraz viacej tlačoviek ako Plačková Topánok. Úplne vážne. On zbadá priemyselnú kameru, on podáva tlačovku. Naozaj.